Spolupráca s Hansom Zimmerom začala pred niekoľkými rokmi, presne to, už nepovieme tomu asi takých 5 rokov. Hans vlastne Zimmer pre nás bol neznámy, bol to vlastne neznámy človek nejaký z Ameriky, volali nám z Bratislavy, že pán Sedrej, ste voľný dnes, chceme vás niekde vypočuť, príde nejaká výprava z Ameriky a chceli by sme radi vypočuť vašu hudbu. No proste v rýchlosti vlastne tak sa to zbehlo, že v Poprade na letisku vystúpilo 12 ľudí a 9-miestnym autom sa presunuli do Runian, kde sme mali koncert priamo v osade. To bolo nádherné. A pozeráme vzadu, nejakí hostia, hej, tlieskajú, tancujú a potom po koncerte prišli za nami, pozdravili sa, predstavili nám Hansa Zimmera. Znova sme to brali tak, že ako sme radi, že prišli, ale nevedeli sme vôbec, kto to je. To bolo také výnimočné. No a pre nás také dosť aj smutné, hej, že nakoniec, keď sme boli vedeli, že tak mu hneď dávame poctu, ale bolo to také priateľské. A v tom priateľstve bolo cítiť, že Hans cítil, že tá hudba bolo cítiť, že sa tá hudba páči, že niečo také by asi chcel a potom to prešlo do toho, že Hans vlastne pristúpil k tomu, že ešte natočíme niečo s jeho štábom v Rúňanoch v Dome kultúry, kde sme my povedali svoje podmienky, že chceme 10 eur každý jeden za natáčanie za hodinu. No a pýtame sa ho, čo by všetko chce počuť, tak povedal, hrajte čo chcete, čo hrávate na svadbách, na koncertoch. Tak sme to predĺžovali, sme trošku aj zarobili. A tak sme hrali 5 hodín v Dome kultúry v Rúňanoch a on sám sa zapojil na klavíri s nami, všetko to nahrali. A čo bolo vynikajúce vlastne o mesiac, čo sme nečakali, Sendrejovci, nahrávanie do Viedne. No, Goran Bregovič je ťažký profesionál. Okrem toho, že je ťažký profesionál, je aj punktuálny človek. Naozaj musí všetko sedieť na sekundu. V podstate aj jeho tour manažer, alebo celý jeho tím je jasne situovaný v tom, že nemajú radi amatérskú robotu. A ja poviem pravdu, ani som nedúfal, že taký Goran Bregovič príde na Slovensko a bude hrať s nami. Hej, takže bolo to pre nás prekvapením. My sme išli na ňo takticky, ako som povedal Romovský, že my nie sme agentúra, ktorá rieši biznis umením, ale riešime určitú ideu, keďže viem, že film Čierna mačka, biely kocúr spolupodielal sa na príprave hlavne tej hudobnej stránky tohto filmu s Emírom Kusturicom. A povedzme si pravdu, ten Goran Bregovič troška vyťahol tú rómskú kultúru toho Balkánu. Nie troška, ale dosť. Hej. Pokiaľ nebolo Gorana Bregoviča nejak tú rómskú kultúru, nehovorím o Rómoch, ale o majorite, nejako nevnímala. Vďaka nemu naozaj tú kultúru vyťahol hore. A na samotnom pódiu, čo bolo prekvapením, my sme si mysleli, že generálku bude viesť on samotný Goran Bregovič spolu s nami. Ku podivu ani neprišiel. On prišiel naozaj len na hotovú robotu zadným vchodom. Prišiel pred zadný vchod a vystúpil z Mercedesu a rovno na pódiu. Hej, rovno z Mercedesu na pódium. Ako náhle sa objavil na scéne, ten dav šalel. Čo som tiež nechápal. Naozaj ten Goran má takú charizmu, že sa len ukáže a dav začne šalieť. Možno preto on po celom svete žne úspechy. A naozaj tá muzika je veľmi pekná a zaujímavá. Zase to nikto nemôže poprieť. Takže prvé skúsenosti, ale prvé začiatky s Goranom som mal takéto. Tento rok plánujeme Gorana pozvať po veľa rokoch zase. Sme v priamej komunikácii, len je tu troška jeden taký problém, keďže Goran to bude v septembri v Bratislave, a my ho chceme skôr, lenže jednáme s agentúrou, či nám to povolí, alebo nie. Takže buď to spravíme, že pôjdeme za ním, alebo budeme pred ním. Čiže sme stále ešte v jednaniach. Ja vlastne filmovú hudbu som nikdy nepočúval, musím sa priznať, ale čím viac sme sa započúvali na jeho koncertoch do tej hudby, tak tie jeho koncerty nás vniesli do toho filmu. A naozaj to bolo také výnimočné, že sme sa dostali do toho takého akože hudobného tranzu, že cítili sme, že sme v tom deji toho filmu a fakt sme videli, že je to veľká práca. Tá hudba je niečo výnimočná
Takže dnes, dá sa povedať, z 8 našich hudobníkov na 90% ich počúvajú 4 aj doma. A nielen jeho hudbu, ale aj všetky filmové hudby, lebo vlastne on nás dotiahol do toho, že tá filmová hudba je niečo výnimočné. Je to nejaká hudba, ktorá šíri to dianie v tom filme a ty sa do ňoho dostaneš, ako som spomínal. Ale aj to, že taký pocit toho takého zrušenia tej hudby, že ako sa hudba môže aj robiť, že nie existuje len štýl funkový, štýl hip-hop, rómska hudba, jasne medzi to patrí, rómsky pop medzi to patrí, hej, ale my sme poznali len takéto hudbu a nakoniec zistíme, že je to niečo výnimočné vypočuť si takú hudbu. Isté sa na ňu nedá tancovať, to akože tá hudba nie je o tom, ale dá sa počúvať hudba a to je pre nás zaujímavé. Hudba, ktorá sa dá počúvať. Tí, čo poznajú Gorana Bregoviča, vedia, že on predtým hrával veľmi známej populárnej kapele Bielo dugme, ktoré vtedy v Jugoslávii ešte fungovali, aj v Srbsku. No on v podstate využil situáciu, že začal robiť iný žáner. A ja si myslím, že okrem toho, že je aj kreatívny, je dobrý skladateľ, je dobrý interpret, je aj dobrý stratég. Čiže ja si myslím, že on veškerú muziku, ktorú chytí do rúk, vie ju dobre zahrať, vie ju aj dobre predať. Hudba, ktorá vyvoláva emócie, je hlavne v tom, že keď sa dostaneš do toho počúvania, keď vypočuješ si ju, tak chlapci všetci, aj moji hudobníci vravia, že vlastne keď ju aj púšťame v aute po ceste na koncert, tak chlapci stále tvrdia, že nedá sa pri tom zaspať, proste ani keď sme unavení, že stále si spomínajú na niečo zo života. Že tá hudba má nejakého nositeľa, niečo v sebe to, čo nesie ten život. Takže naozaj fakt, a hlavne tie hudobné nástroje tam cítiť tam to napätie, dostať do takého tranzu hudobného. Čo je zaujímavé, že Goran bol prekvapený tej našej rómskej muzike, lebo on hovorí, že on si myslel z začiatku, že my sme Maďari, hej, že je to taká maďarská muzika, keďže je to štýlovo podobná, a zvlášť čo sa týka na Halgatách. A ja som povedal, áno, keďže bolo rakúsko-uhorské, niektoré tie pesničky sú spoločné a niektoré sa aj podobajú, hej, ten charakter je tam. No, ale on nevedel, že na Slovensku žijú Rómovia, ktorí hrajú aj takúto muziku. Čiže preto si on myslel, že my sme viac menej maďarskí Rómovia, ktorí žijú na Slovensku. Veľmi rád spomeniem vlastne ďalšiu takú veľkú vec pre Sendrejovcov a pre všetkých našich Rómov zo Slovenska. A to bolo pozvanie na premiéru filmu Sherlock Holmes do Londýna, kde sme vlastne na tom koberci boli, účinkovali, ale čo bolo zaujímavé, to zákulisie znova, že sme sa stretli s hercami aj takými, ktorí nehrali v Sherlocku Holmesovi. Hrali sme vlastne 3 také akcie. Warner Bros. Akciu nahrávacieho štúdia známeho vo svete a plus ešte sme hrali hudbu na takom party pre Guy Ritchieho, režiséra, a plus sme hrali premiéru na koberci. Hej. Ale pre nás to bolo také zaujímavé, že sme sa znova niečo poučili, všetko malo svoje pravidlá a tie pravidlá nám museli dodržať. Tak to je pre nás také, že naozaj sa musíme my hudobníci aj sami naučiť nejaké pravidlá, že to nefunguje tak, že ako hej, my si to organizujeme, ale fakt tam bolo vidno také organizačné veci, kde už pri letisku nás niekto čakal, odprevádzal, boli sme smerovaní niekde, potom sme mali program pred sebou, o koľkej presne tam musíme byť, takže také pravidlá, ktoré nás do budúcna posúvajú. V prvom rade ja si myslím, že typy kapiel naozaj ako Vlado šíri dobré meno. Ale nemali by sme to ponímať len z tej časti, že je to rómska muzika a robia Rómom meno. Nie, robia dobré meno krajine. A minulé, ale respektíve nedávno, keď som bol v Bratislave na nemenovom ministerstve, tak som tak hovoril, že prečo my v krajine nemáme naozaj ocenených umelcov titulom príklad zaslúžený umelec alebo národný umelec. Hovorím, či si myslia, že tu nie sú takí umelci, ktorí si to zaslúžia, hej? Keď som dal porovnanie s takým Ruskom, hej, kde je tam to najväčšie rómske divadlo Romen. Sú tam národní zaslúžili umelci, ktorí nehrajú len v rómskych filmoch, hej, ale aj v filmoch majoritných. A to by bola revolúcia, keby Róm herec dostal národného umelca a hral by
čo ja viem, v nejakom seriáli alebo nejakom nerómskom filme. Ja vždy po tej revolúcii nejaký som mal pocit, že tí naši umelci sú len využívaní v takýchto projektoch, respektíve len rómskych projektoch. Občas sa stalo, že tam možno nejaký Róm prešiel, čo sa týka nerómskeho projektu, ale to bolo naozaj len krátko a nevýrazné. Takže bol by zázrak, vtedy si myslím, že by nastala tá skutočná synergia spolužívania Rómov a nerómov, keď naozaj by sme mali dobrý príklad pozitívny, že máme Róma, národného umelca, ktorého majú radi nielen Rómovia, ale aj hlavne majorita. Boli aj také poznatky teraz, že sme, dá sa povedať tak, ten koncert jeho v Bratislave teraz, že sme ho trošku tak nadchli viac temperamentom, že sme to trošku tak zrýchlili a divákov dali do varu. Myslím si, že to je celkom iná hudba ako jeho, to je jasné. Ale dá sa spojiť taká hudba, aj my máme taký projekt s pánom Solovičom, že presne tá filmová hudba sa dá spojiť s rómskou hudbou. No ale myslím si, že rómska hudba je, i keď máme niektoré veci také v tej hudbe pomalé, my to pravíme halgato, hej, máme tam čardáše, ale myslím si, že hudba, každá je umenie, keď ju vieš vlastne prezentovať ju v takom kvalitnom štýle. Môže to byť od srdca, ale naozaj to nemusí byť také až príliš kvalitné. A on práve to chcel. To bolo vidno, že on toto chcel. Toto chcel do toho filmu a tak v tomto chceme pokračovať. On nám tvrdil, že nemáme zmeniť svoj štýl, že práve keď zmeníme svoj štýl hudby, tak môžeme celé to narušiť. Že proste tá hudba je výnimočná. Momentálna rómska hudba prežíva taký boom viac menej tej moderničnosti a nástrojov vybavenia, elektronického vybavenia takto nástrojov. Ono, niekedy mám pocit, ako keby tá klasická hudba ostala v úzadí. A neviem, či to je dobre, či to je zlé, ale myslím si, to je môj názor, že nie je dobre, že tá klasická hudba ostala v pozadí. No, myslím klasickú hudbu v tom, že vybavenie ako cymbal, kontrabas, huslisti, klasický spev. Že je to živá muzika, že nie je elektronika. Samozrejme, nebránim sa ani takejto muzike, však musí byť aj taká, a koniec koncov mladí ju strašne milujú, ale mám taký, keby sme nenechávali to posolstvo tej starej muzike, tej novej generácii, možno aj ja sám som v tom možno na vine, alebo sa snažíme a nejako sa nám to nedarí. Možno prišiel trend modernej muziky alebo elektronickej muziky a možno, že to prejde a vrátime sa naspäť k tej klasickej, takže momentálne mám taký pocit. Presne, Šaľo má pravdu v tom, že tie hudobné nástroje, tie tradičné, tam my tomu povieme drevené nástroje, presne, sú veľmi u mladých nepoznané. Dovolím si povedať, u veľa mladých ľudí, tak najväčšie percento. A my práve, napríklad, keď sme boli na Pohode v Trenčine, na veľkom stage, tak tam tiež sme cítili, že my tu, ako môžeme uspieť už medzi neromami, ktorí poznajú naozaj len moderné veci, hej, a tá Pohoda je o tých moderných kapelách. A nakoniec my cítime, že je to nádherné, že ľudia to vzali za svoju hudbu, že tí neromovia. A cítili sme tým potleskom, že nám to odozdávajú, hej, že toto je presne tá hudba, ktorú je niečo iné, chceme to počuť. A nebolo to na základe toho, že sme poznaní, ale oni tam bolo to cítiť, že cítia to ako umenie toho hudobného nástroja. Veď dnes husle, keď znejú, tak pritom sa dá aj plakať, aj tešiť sa z života. Proste to je nástroj, ktorý je nepoznaný u mladých pomaličky, takže hlavne u Rómov. No a je to smutné a takto musíme týmto vlastne zanechať posolstvo a nájsť si takú cestu k tomu, že aby tí mladí ľudia nezabudli na to, že tie tradičné nástroje hrávali už naši prarodičia a praprarodičia a boli stále uznávaní medzi neromami kvôli tomu, že mali takéto umenie v sebe. Kapacita vzdelanosti a všetko hudobnej vzdelanosti je obmedzená, hej. A ako náhle by sme chceli naozaj to elektronickou muzikou riešiť niečo viacej alebo vytvárať niečo viacej, naozaj potrebujeme patričné vzdelanie, aby sme dospeli k nejakému vrcholu, hej. Tým pádom naozaj tá moderná rómska muzika, česť výnimkám, pozor, zase nemôžem povedať, sú kapely alebo sú
muzikanti, ktorí hrajú na elektronický nástroj, sú fantastickí. Ale to svedčí o tom, že naozaj majú patričné vzdelanie a rozumejú tomu umeniu a rozumejú tej technike. Zvlášť pokiaľ človek robí s elektronickými nástrojmi, nemôže byť len vynikajúci muzikant, ale musí sa vyznať tej technike a musí poznať celý ten, každý ako aj počítač, ale aj ten nástroj má nejaký software a musí ho dobre ovládať a poznať. A na to musí byť vzdelaný človek. Hej, pokiaľ nemáme patričné vzdelanie, tak samozrejme tá muzika bude na 3 akordy a ono to bude znieť presne tak, ako to znie v dnešnej dobe. Takže, ale zase neodsudzujem. Hej. Snažia sa hrať ako najlepšie môžu, takže, ale je to trend. A však všimnite si, koľko je napríklad existuje, čo je zase super, že existujú rómske súbory tanečné. Koľko z nich má živú muziku, klasickú živú muziku, kde majú typické rómske nástroje vybavenie. Pokiaľ viem, ja osobne neviem, nepoznám. Hej. Buď sú to podklady, alebo je tam nejaký chlapec na syntiáku, ktorý ťahá 2-3 akordy dookola. Hej. Čiže toto je ten náš momentálne rómsky trend kultúry. Všetci dobre vieme, že to je, všetko je vec dneska financií a ktorými sa naozaj boríme každý deň. To je jedna vec, ale na druhej strane aj to málo, ktoré my vyprodukujeme, je pre nás veľké plus. Hej? Čiže aj tie deti, ktoré naozaj robia tú elektronickú muziku, tak sa snažíme naozaj... Ja to poviem svojimi slovami. Musia byť tie deti naozaj vzdelané, nielen po tej hudobnej stránke, ale po tej technickej. Hej? Čiže to je jedna z ciest. A príkladom, takým porovnaním, ja keď som chodil na konzervatórium, môj profesor mi povedal asi jednu vec. Šaňo, počúvaj, vieš, je dobré, že ty budeš fantasticky hrať na tých husliach, ale ty musíš byť aj veľmi rozumný a inteligentný chlapec. No ja ti to poviem na príklade. Ty budeš mať koncert, po koncerte si zatlieskajú, teraz prídeš medzi ľudí, bude nejaká recepcia a všetci sa budú pýtať, rozprávať s tebou a tak ďalej, tak ďalej. Ale zistia, že asi nemáš IQ na to, aby si mohol komunikovať, tak si pomyslia, no tak je ten cigán, alebo respektíve Róm, hrá veľmi dobre, ale veľmi sprostý a tým pádom ťa odsunú na kraj, alebo respektíve na okraj celej tej akcie. Takže, čo som to chcel povedať? Hovorím, nezáleží na tom, že ako hráš, ale v dnešnej dobe záleží, aký si šikovný a aký si múdry. Čiže to platí aj v tej elektronickej muzike. Že nezáleží, ako ty budeš hrať, ale ako vieš viesť ten nástroj aj technicky, ale hlavne, či ho vieš potom časom predať. Musím povedať pravdu, okrem niektorých umelcov, ktorí naozaj sa presadili medzi neromami, ako Igor Kmeťo, s touto takouto hudbou. Musím povedať, že mne sa nepáči jedna vec, že ja samotný som organizátor festivalu a samotný cítim, keď volám jedného jednotlivca a mne sa nepáči hudba, ktorá je na podklady a pýta sa veľká suma za to. Ja som počul, že už bol názor, že niekde v Maďarsku vlastne v parlamente chceli navrhnúť zákon, kde takáto hudba už nebude fungovať, že žiadne hudobné podklady, keď chce umelec spievať a spieva dobre a musí mať aj kapelu, za sebou. Musí byť zaplatený aj s kapelou. A to tak mi nefunguje, že niekto si nára podklady a potom pýta nehoráznu sumu a sám si robí prejav, vzadu nikto, Možná, ja si myslím, že ľudia mladí to vnímajú tak, že je to pekné. Ja tiež, je to umelec, ale neviem, mne sa to nepáči proste, bez kapely, to tak nie je proste. Ja len chcem doplniť, to je taký novodobý trend, to sledujem aj po rôznych vystúpeniach, keď robíme spoločne s nejakým veľkým umelcem a nedávno sa stalo, nebudem menovať ktorú kapelu, naša jedna z najpopulárnejších slovenských kapiel, kde povedali, že vystúpi táto kapela a zrazu vyšli dvaja ľudia, a za nimi veľká kapela, Bolo jasné, že idú na totálny playback, ale to už je biznis, to už je show biznis, ale nie je to len trend, čo sa týka Rómov, ale aj naozaj majority. Bohužiaľ, tieto amatérske elektronické kapely niekedy vizážou a živelnosťou robia ďaleko väčšiu robotu ako nejakí ťažkí rómski profesionálni kapely alebo umelci.
čo u nich, toto je strašne veľké plus u nich. Čiže to koľkokrát vidím amatérskych elektronických muzikantov a oni sa tak tvária, také show robia, ako keby boli ťažkí profesionáli. Takže naozaj robia tiež svojím spôsobom dobrú robotu. Kolega mi vraví, tiež ako ponaučený, lebo je on skúsenejší hudobník, už dlhšie hráva ako my. On mi vraví stále tak, že je tu prítomný, takže môže povedať, potvrdiť, že netreba si robiť niečo takého, ako veľa Romov je tu takých, ktorí, on to povedal, že neuznáva cymbalovú hudbu a možno neuznáva Sendrejovcov, ale s tým sa musí zmieriť proste. A cítim to, že veľa Romov, my sme napríklad, veľa Romov nás akože, nie že nemá rado, ale neuznáva našu hudbu, tak to ja ako nezazlievam. Ale zaujímavé je, že polovica zo Slovenska nás neromov má rado a uznáva našu hudbu. Keď čítam komentáre, tak najkrajšie komentáre sú od neromov. Proste Romovia sa naučili spoznávať rómsky pop a pre nich už cymbalová hudba nefunguje už ani na svadbách a to je zaujímavé. Nefunguje na žiadnej zábave. Hej? Ale ja som spokojný, presne to oveľa lepší pocit mám o neromských občanov kvôli tejto našej hudbe ako od Romov, ale vďaka aj tým Romom, ktorí nás majú radi, touto cestou chcem poďakovať, lebo sú aj takí, ktorí nás majú radi. Takže nemôžem povedať, že nie, ale vo väčšine tá naša hudba nefunguje medzi Romami. Zaujímavá pre mňa je otázka, že či Sendrejovci budú fungovať, keď sa niečo počasie udeje, ostárne, možno, že starší ešte lepšie budeme fungovať, ale áno, príde ten čas, keď Sendrejovci asi tak možno dá sa povedať, že vymiznú, ale dcera pokračuje v takých iných veciach, má veľmi nádherný súbor, pracuje s nimi už 5. rok a majú dobré výsledky a synovia sú futbalisti, tak tam bude ťažké. Ale možno vnúčky, máme 3 vnúčky, takže možno tie budú takými tým nositeľmi. Už ich učíme spievať pomaličky, aj keď majú rok. Počujeme také výkriky, takže to bude dobré. No a presne sa tak pýtajú, že skade má manželka taký hlas, hej, mňa sa všetci pýtajú a ja tvrdím, že ten hlas je pre ňu, ako dá sa povedať, nie je ona vzdelaná v tom tých hlasových veciach, ktoré sa musíš učiť. Ona je od prírody, takže podľa mňa, keď budeme tie deti naše od malička učiť, veď viete dobre, že máme spevácky zbor a cítime to, keď vyberáme do zboru, tak rómske deti prestali vedieť spievať. Rómske deti prestali mať talent v speve. To už nie je pravda ako niekedy. A ťažké vyberať do zboru deti. Proste s nejakým hlasom, nejakým iným hlasom. A takto, že my odovzdáme Sendrejovci aspoň to do budúcna, že keď ten zbor bude fungovať, niekto ho prevezme po nás, možno naša dcéra, tak tomu odovzdáme svoje dedičstvo. Že spevacký zbor Čerkeňora, Hviezdičky, bude pokračovať aj bez nás. Cíti to tak, že v tejto dobe, že tých koncertov je pomenej a stala sa taká vec, že v poslednej dobe sme hrávali aj svadby, kde to bolo také nové spoznanie toho iného, dá sa povedať, hudobného sveta, že hrať ako nie zábavu, ale hrať ľuďom pre nový život, hej, doprevádzať ich do nového života. A myslím si, že to nie je môjim cieľom. Práve toto nás posúva, že vlastne Hans Zimmer nás znova pozval na takýto veľký koncert do Frankfurtu nad Mohanom, takže už druhý poradí koncert pre neho. A to nás posúva, myslím si, že ďalej na spoluprácu s Hansom Zimmerom, ale aj nový projekt s pánom Solovičom, kde má veľký orchester vybraných hudobníkov z celého Slovenska, ktorí prijali jeho pozvanie a už, dá sa povedať, 4. koncert poradí. Hráme, dá sa povedať, veľké koncerty a tešíme sa na tú spoluprácu, lebo je to naozaj spojenie znova takej muzikálnej hudby s rómskou, tradičnou hudbou, kde sa to všetko naozaj dá, ale je to náročné, musím priznať, lebo hlavne tie skúšky, počítať tie takty, pre nás to bolo veľmi náročné a dodnes je to náročné. Nastúpiť vtedy, keď orchester dá iný akord, to počúvanie a byť napätý. Takže ešte to asi prejde ďalšie koncerty, keď nám to odpadne od nás ten napätie, ale keď už to ide, tá naša hudba, tak tam sme už taký temperamentnejší. Proste je to ťažké, to chcem povedať, ale tešíme sa na tú spoluprácu
A myslím si, že s touto spoluprácou s pánom Solovičom a s Hancom, to je na 100%, budeme búrať hudobný svet, dá sa povedať. Ale nie je to len o Sendrejovcov, ešte raz chcem povedať, je to proste o mojich priateľoch, ktorí ma posunuli. Hudobní, ako je pán Daško a ostatní ľudia okolo mňa, skupina Para, dá sa povedať, spolupráca s Petrom Lípom a s takými, ako je Dan Barta, hej, Janou Kiršner, to je posunutie stále s Tonom Popovičom spolupráca, s rómskymi umelcami, s cigánskymi diablami. Stále nás to posúva a je to náš splnený sen, ešte máme vysnívaný sen, ten neprezradím, ale myslím si, že máme aj trocha šťastie, ktoré potrebujeme v hudbe a to šťastie nás posúva ďalej. A musím povedať, že stále sa nepokladáme za umelcami, ale cítime to, že nás ľudia na Slovensku spoznávajú ako umelcov. Už toľko rokov sa s nami fotia na každom stretnutí, na uliciach a stále si myslím, že je to pre nás naozaj také niečo výnimočné, splnený sen, ale výnimočné v našom živote. Proste sa niečo prelomilo, ale ostali sme takí istí, to je dobré. No, presne chcem povedať ešte také posledné slovo, že tieto spolupráce pomáhajú a do takých spoluprác pôjdeme a budeme opatrní, lebo chceme hrať naozaj viac menej len koncerty a venovať sa koncertom. Našťastie musím furt uvádzať príklady tej ruskej krajiny, že bola taká jedna relácia, kde sa stretli ruskí a rómski umelci Ruska a rozoberali kultúru, že koho je vlastne kultúra v Rusku. Tam už je tak zliatá, že dneska nikto nevie, že čo je rómske alebo čo je ruské. Hej? Toto by sme chceli zažiť aj my na Slovensku, aby naša temperamentná muzika alebo kultúra sa nejako troška zdriala aj s tou kultúrou Slovenska. Jasné, že to není proces 1 roku, 2 alebo 10 rokov, ale aby nastala tá symbióza týchto dvoch kultúr. Hej? A na to slúžia naozaj umelci, ako Vladko hovoril, ako sú naozaj Sendrejovci, ktorí, myslím si, dneska je boom, že tá majorita ich pozná ako v dobrom svetle. Takí umelci ako naozaj Sendrejovci môžu vytvárať to symbiózu medzi kultúrou majority a rómskou kultúrou. Tak ja som práve rozprával, že s tými Alexandrovcami to by bolo pre mňa také tiež svetové a no s Kusturicom áno, to by bolo tiež, lebo my balkánsku hudbu vlastne niekedy hrávame, snažíme sa uhrať, ale nezahráme ju nikdy tak ako oni, nikdy. Ale máme také akcie v Bratislave, ako je, volá sa to Balkán Mašavel a to presne ľudia majú radi aj na Slovensku. Takže to by bolo pre nás taká veľká česť s Kusturicom a s Alexandrovcami byť na jednom pódiu a spolupráca s Hancom Zimmerom, ďalšia pokračovanie. A vidíte, doteraz sme to neverili, že sa vráti k nám a vráti nás na pódium a dostali sme to do vienka, takže dúfam, že budeme mať šťastie. Mojím takým, čo ja viem, snom, ich je strašne veľa, no ale takých zrealizovateľných. Môj sen je dotiahnuť divadlo Romen na Slovensko. Aj keďže ja osobne môžem povedať, že je to svojím spôsobom kolískou kultúry, keďže fungujú už skoro 85 rokov, kolískou rómskej kultúry, tak naozaj sen ich doniesť na Slovensko a poprípade s nimi si zahrať, zaspievať a pripraviť program. A takisto druhým snom je nosiť našich umelcov zase do Moskvy, do ich divadla Romen. Čiže pripraviť takú, ako Vladko hovorí, mostík medzi našimi rómskymi umelcami a umelcami Ruska. Hej. Takže toto je môj sen, ktorý chcem splniť. Ja si myslím, že nie je to nezrealizovateľné, ale to chce čas, samozrejme aj financie, aj veškerá komunikácia medzi dvoma krajinami. Takže toto je môj najbližší sen, ktorý by som chcel realizovať.